Ahojte. Ahojte. Vítame vás v druhom dieli nášho podcastu Sesterstvo Luny. A dnes sa zameriame na tému manifestovanie si mužov. Myslím, že s touto témou sa každý jeden stretol, alebo keď teda sa nestretol, že to nerobil doteraz, tak každý chce vedieť, ako to urobiť. Takže je to podľa mňa taká veľmi aktuálna téma v každom vlastne okamihu asi života. Hej. A myslím si, že to bude dosť spojené aj s manifestáciou ako takou, pretože príde, že je tam veľa nepravd, veľa teórií, veľa cvičení a učení, ako manifestovať. A samozrejme nikto nevieme 100% ako to je, ale môžeme zazdieľať to, ako to vnímame my, ako sa to ukazovalo vlastne v našom živote. Presne tak. Čiže vlastne ako začneme s týmto? A ja by som začala s tými zoznamami. Jasné. Pretože to je také prirodzené, že si ženy urobia zoznam a teraz si to budem afirmovať, a vizualizovať a pritiahnem si takého muža, ako chcem. A v prvom rade by som začala si tou najdôležitejšou vetou, že si nepriťahuješ to, čo chceš, ale to, kým si. A tam nastáva ten problém, keď vlastne my ešte nestelesňujeme tú verziu seba, ktorá by bola rezonančnou zhodou toho človeka, ktorého chceme pritiahnuť. To znamená, že niekedy sa snažíme pritiahnuť niekoho, kto je frekvenčne, ja neviem, na desine a my sme na sedmičke, nechcem to dávať čísla, ale tak nie je to najjednoduchšie. A čudujeme sa, prečo to nefunguje. Presne, čiže toto by sme si takto pekne povedali, že ako to správne urobiť, pravda, že práca samé na sebe, ale mňa čo zaujíma veľmi, keďže zoznamy. Z nejakej skúsenosti musíme vedieť, že to nefunguje, tak napríklad mi teda vedieť, že čo ty aj zoznamy, teda, že čo si tam teda mala, ako sa ti ukázalo, že to asi nefunguje, alebo nejaká taká skúsenosť s zoznamy. Ale to som nečakala. Ja viem, že nie, ale čo tu ide veľa teóriu dávať, keď neviem cez vlastné skúsenosti aj? No ja mám asi najväčšiu skúsenosť ešte pred predurčným vzťahom. Ja som mala zoznam a vtedy vlastne mi prišlo intuitívne, že ho potrebujem pustiť ten zoznam. A ja som nevedela prečo. A niekto, kto je už fakt spojený s tým svojím vyšším ja, s tou svojou intuíciou, tak tie informácie dostáva. Ale niekto, kto vlastne so sebou až tak nepracuje a má veľa nánosov, tak to možno nepočuje. A pre tých ľudí vlastne hovoríme, aby si to zvedomili. No a teda v tom momente som nerozumela, ale to vedenie bolo jasné. Pusti ten zoznam, že si ty myslíš, že vieš, čo potrebuješ. Lebo to je to, že my si myslíme, ale je to naozaj tak, veľakrát nie. No a tak som to urobila a do 2 dní sa mi ukázal môj bývalý partner. A potom som pochopila, že veľa vecí, ktoré boli v tom zozname, on vlastne nestelesňoval. To znamená, že ja som si bránila, som akoby vytvárala nejakú energetickú stenu a bránila som tomu, aby sme sa mohli uvidieť a spojiť, len preto, že som si myslela, že ja viem to, čo potrebujem. No ale ten vzťah, aj keď teraz spolu už nie sme, bol veľmi dôležitý na ten môj rast. Veľa ma naučil a mal byť o niečom inom, než som si vtedy myslela. Nemal to byť ešte ten finálny a je to v poriadku. To len ja som vtedy na to tlačila, ale to moje vyššie a tá moja cesta bola o niečom inom a mali sme si tie veci predať a tak ďalej. Takže tu vlastne z tohto príbehu vám ukazujem aj to, že vy si možno bránite nejakému spojeniu, ktoré je dôležité pre určitú etapu vášho života. Možno je to ten posledný, ale nemusí to byť. Ak je to posledný, tak možno niektoré veci, ktoré máte na tom zozname, máte stelesniť spolu, tou spoločnou prácou. Alebo to ten posledný nie je a cez toho partnera sa dostanete do tej verzie, v ktorej môžete už mečnúť toho finálneho, nazveme Divine Union. A tam už máte vlastne ten zoznam akýby stelesnený. To je pravda, ja by som aj povedala takú moju skúsenosť práve, že ty si povedala tu, že keď si pustila zoznam, že prišiel práve ten partner, ale ja som si tiež v minulosti, akože už dlho nemám práve že napísaný žiadny zoznam, lebo mi intuitívne tiež prišlo, že nie, toto nie, hlavne na mojich skúsenostiach mi to prišlo, lebo ja som si napísala krásne zoznam, hej, že má byť toto tam má byť, tak toto a zrazu mne človek také príde do života, presne keď si zoberiem zo zoznamu, všetko som si mohla tam o toto, že všetko to spĺňa, hej. Ale zrazu ja pozerám, že toto vôbec nie je také, ako som si myslela, hej, že toto mi fakt, že leze na nervy, napríklad to, čo som si tam ja dala, čo si ja myslela, že to bude, vtedy sa budem najlepšie cítiť, to bude ten môj vysnívaný alebo niečo a zrazu ja som zistila, že toto vôbec tak není. A tak preto ja som sa potom začala, že OK, tak toto asi nie je ono, lebo presne to je to, čo si vlastne povedal my, keď si píšeme ten zoznam, to je to, čo si my myslíme, čo je pre nás.
A práve preto aj hovorím ľuďom, že to, čo si ty myslíš, to vôbec nemusí byť tak, lebo ty nevieš, keď sa šipneš do tej verzie seba, ktorú si, ty si možno ani v hlave nevieš predstaviť, že ten partner, ten vzťah, ako má vyzerať, lebo my teraz vidíme vlastne vzťahy, aké sú v minulosti. Od našich rodičov sa učíme vzťahy, od nejakých kamarátov, z filmov, ale my ten vzťah, aký bude náš, vlastne naše ani nemáme, lebo to je niečo, to je naozaj že veľké neznámo toho. My to tvoríme, tie dvaja unikátne ako keby ľudia vytvoria to niečo, odkiaľ si máme načítať vôbec to. Čiže ja som potom zoznamie už nechala tak, pretože som zbadala, že no nie, síce o to tam má všetko, ale mne to nie je ono, čo ja by som chcela. Čiže, alebo ako sa ja cítim a preto vlastne ja nerobím potom zoznamy, ale neviem, či to idem teraz povedať, alebo idem potom sa cez to dostaneme. Lebo pre mňa, ako ja som potom zoznamy nahradila tým, že nepíšem si to, ja tú manifestáciu, ale to ideme do tej manifestácii, robím už tak, že idem čisto cez seba. Ja nehovorím o partnerovi, nerobím, že aký by on mal byť, ako toto, ale idem čisto, ako sa ja cítim, ako sa ja chcem cítiť v tom vzťahu. A toto je pre mňa to dôležité, lebo to ako aj s prácou, ja to aj prirovnám s prácou. Vy si myslíte, že toto bude pre vás, aj ty si mala presne, to si minulý podcast vravela, kedy ty si myslela, že keď budeš v tej robote, ktorej si, tak sa tam budeš cítiť nejako. Bola si tam, cítila si sa úplne nejako inak. Ale ty keby si vieš, manifestuje človek, že dobre, a ja sa v mojej robote budem takto cítiť, tak možno príde taká možnosť, o ktorej my sme ani nevedeli, že taká existuje, ale presne tie pocity sa tam cítime. Čiže pre mňa je dôležitejšie to, že tie aspekty, jasné, že fyzická príťažlivosť tam musí nejaká byť, hej, aj všetko toto, že zase neberiem to tak, že teraz nejaký človek príde a že je mi až nepríjemne pri ňom byť, lebo tam nie je žiadna príťažlivosť, hej. Ale keď sa sústredím na tie moje pocity, tak tedy môže prísť do pola môjho taký človek, pri ktorom sa tak cítim. A to je to najdôležitejšie. Hej, vlastne som povedala celý podcast v piači. Nie, v pohode, ideme intuitívne. A je to presne o tom, ale tak ako hovoríš, že to tých pocitov. A teraz keď si poviem, že prečo chcem partnera? Chcem partnera, aby som sa cítila tak. A teraz, čo môžem urobiť sama, aby som sa tak cítila? Pretože vtedy mečnem vlastne tú frekvenciu a s tým pocitom a tak si to pritiahnem. Cez všetky tie emócie, že ja si to vlastne dám najprv sama sebe. Pretože nám nemôže ten druhý človek dať niečo, čo si sami nedávame. To znamená, že ak je žena, ktorá sa cíti osamelo a pritiahne si partnera, tak je dosť možné, že aj v tom vzťahu sa bude cítiť osamela, aj keď má ten vzťah. Pretože ona si to nenaplnila sama. Takže opäť, ak chceme naozaj ten Divine Union, vysokofrekvenčný vzťah, tak si všetky tie veci, ktoré nám chýbajú, potrebujeme najprv naplniť, tie pocity, ktoré chceme od toho vzťahu, ako sa tam chceme cítiť, si ich dať inou aktivitou, neaktivitou, bytím. Každý môže mať to svoje, môže to byť vášeň, môže to byť pre niekoho aj tá práca, môže to byť len bytie, ležanie, spájanie sa s prírodou, hocičo, každý si nájde to svoje. A dostanem sa do tých pocitov, čo to môže byť nejaké naplnenie alebo láska. Lásku, keď naozaj otvoríte svoje srdce, tak ju budete cítiť všade. Nemusíte, to nie je ak z tých filmov, že lásku musím len z toho, jeden človek musí dávať lásku. Nie, my keď sa otvoríme, tak prirodzene, či už dávame, príjmame, všetko je láska. Ako náhle sme otvorení, tak ju cítime z prírody, cítime ju z rodiny, cítime z priateľov, z vecí, z udalosti, zo všetkého. To je všetko o tom, že stále viac a viac otvárame to srdce, čo je nejaká cesta, pretože či už sem tak prídeme, to neviem, alebo je to hlavne kvôli tým situáciám, cez ktoré ideme v detstve, tak sa uzavrime, alebo či už tie prvé vzťahy sa stále viac uzatvárame a potom potrebujeme zase viac a viac otvárať. A čím viac ste otvorenejšie, tým viac ste naplnenejšie tou láskou a už ju potom nevyžadujete od toho partnera, že on mi má dať pozornosť, on mi má dať lásku, on mi má dať niečo, lebo ja si tú pozornosť dám, ja si tú lásku viem dať, viem sa ňou naplniť a všetky tie potreby mám naplnené. Tým pádom my sa môžeme stretnúť v bode, kedy si nejdeme doplňať jeden druhému nič a vtedy sa to násobí, multiplikuje a ten vzťah je úplne o niečom inom. A to je to, kde sa chceme vlastne dostať. Nie zase ďalší nefunkčný, nezdravý vzťah, kde si niečo navzájom berieme a doplňame. Presne tak, lebo zase neberte to tak, že sme si prišli každým jedným takýmto vzťahom, že kedy sme si doplňali od niekoho iného. Ono aj teraz, ako na týchto cestách, že keď veľakrát, že ja sa stretávam len ľudí a tiež vždy sa tak kladiem, že dobre, to mi len niečo doplňa ten človek a ako je to naozaj, že
ja sama sebe vždy kladem, lebo áno, obidve sme slobodné v podstate a vždy, keď náhodou niekto príde do pola, tak sa to tak akože pýtame, čo mi chce teraz ukázať? Je to teraz niekto ten pravý, že dobre, doplňame sa tam, alebo chce mi len niečo odzrkadliť ten človek, čiže naozaj my sme si tiež prešli takými vecami. Teraz je to zreteľnejšie cítiť, že áno, už to vieme skôr rozoznávať, to je asi taký ten rozdiel, lebo keď som bola akože menšia, mladšia, nevedela som to počúvať, tak zrazu ja som hľadala presne to, že kedy príde ten partner a on mi doplní to, čo tam nemám a vďaka nemu sa budem cítiť takto, vďaka nemu budem bezpečiť, vďaka nemu toto. Pracovala som, ako to bezpečie je asi taká tá najväčšia otázka všetkého, by som povedala, lebo keď si už presne povieme, že dobre, som šťastná sama so sebou, hej, dobre, to je fajn, nie som osamelá, dávam si presne to, čo potrebujem, ale ten strach, podľa mňa, to bezpečie je taká tá najťažšia vec, ktorú podľa mňa, že veľa žien rieši, že pri tom partnerovi až sa budem takto cítiť a najťažšie je urobiť ten krok, kedy sa sami asi cítime ako keby v bezpečí. To asi tak považujem. A to je zase tá vnútorná práca, pretože, a toto opäť, ak som spomínala, tá manifestácia, ona sa prelína aj s tými financiami, že? A to je to, keď ľudia spájajú bezpečie alebo hoci čo iné s niečím externým, hej, s tým partnerom, s tým, že bude mať peniaze, úspešnú prácu, vtedy sa bude cítiť bezpečne. Ja poznám milionárov, ktorí sa necítia bezpečne, proste stále nie sú ukotvení, lebo je tam ten strach z toho, že to stratia, hej. Takže pokiaľ to nemajú vnútorne ukotvené, tak aj keď majú tie peniaze, nemusia to úplne stelesňovať, to bezpečie. A preto vždy je to obracenie, hovoríme. Takže najprv sa dostať do toho bodu ukotvenia a to je samozrejme, to vyžaduje nejaké kroky. Najlepšie mať nejakého sprievodcu, niekoho, kto už cez to prešiel a potom samozrejme spájať sa s Bohom, pretože, a to je, s Bohom som chcela spomenúť aj ten zoznam, že aj keď si ho napíšete, potom ho pustíte a dajte, že Bože, dôverujem tomu, že mi príde do cesty ten, kto mi do cesty teraz prísť má. A ak to ešte nemá byť ten finálny, tak to nemá byť, ale otváram sa tomu, aby som vlastne išla tou cestou v tej najvyššej linke, dáme tomu. A toto isté aj s tým bezpečím, že mne napríklad, keď som si to ešte budovala, pomáhalo to, také tie rôzne situácie, ja som mala jednu, kde som fakt myslela, že neprežijem na motorke a že sa mi ukázalo, že boli pri mňa asi všetci anjeli strážne, že som bola v bezpečí. Alebo už len to, že ako sa dejú rôzne synchronicity, mne aj toto pomáha ukotvenie bezpečia, že v presnom čase stretnete daného človeka, že to nie je náhoda a to mne ukazuje, že je tu niečo väčšie, je tu to božstvo a sme chránení a proste ja naozaj verím, že ak sa niečo má stať, tak sa stane tak či tak. Ak sa niektorí boja napríklad odcestovať nejaké vojny a tak ďalej, ak sa má stať, tak sa ti stane aj doma, nemusíš aj nikam chodiť, proste to je aspoň to, v čo verím ja. No a teda práca s tým bezpečím, to je pracovanie s nervovým systémom, upokojovanie nervového systému a môže človek ísť, či už ide cez mysel, podvedomie, energiu, alebo môžeš ísť aj cez fyzické telo a robiť rôzne veci, využívať rôzne nástroje na upokojenie tela, upokojenie nervového systému a vtedy sa vlastne telo cíti bezpečne a do toho ukotvovanie sa v prítomnosti. Pretože my sa necítime bezpečne, hlavne vtedy, keď sa strácame budúcnosť. Všetko je to o budúcnosti, to znamená, že my nie sme tu a my sme prišli žiť tu a teraz. Takže opäť, či už využiť nejaké techniky, pretože dostať sa do plnej prítomnosti. Ja si pamätám, že keď som čítala ešte Eckharta Tolleho niekoľko rokov dozadu, tak som si myslela, že tak úplne tomu rozumiem byť v prítomnosti. Ja som si zistila, že vôbec, že mi to nejakú dobu trvalo a mala som niekoľko momentov, nie veľa v mojom živote, kedy som sa cítila 100% prítomná a to je veľmi výnimočný stav, lebo som cítila keby, že v tom je všetko. Láska, hojnosť, všetko bolo v tej jednej sekunde, v tom, že som 100% tam bola a to sa nedá ani vysvetliť. Takže keď človek číta tú knihu, niekedy musí čítať niekoľkokrát, aby ju vlastne pochopil, ale pokiaľ nie sme v tom bode, čo ani ja nie som 100%, ešte sa strácam v tej budúcnosti a minulosti niekedy, ale môžeme využiť rôzne techniky aj podľa Eckharta Tolleho, aby sme sa do tej prítomnosti dostali. A keď to urobíme, tak tam sa cítime bezpečne. Takže tým spôsobom si môžeme vlastne stelesniť aj tento proces. Presne. A potom tam toho partnera už potom, lebo ten partner za mňa presne je to, že toto si treba veľmi uvedomiť naozaj, že tam keď ho stretneme, že presne tam ideme, jeden je šťastný naplnený, druhý je šťastný naplnený a krásne, že to ideme len spolu už iba spojiť
A to je takéto pochopenie presne toho, čo mi veľmi pomohlo, pretože aj v minulosti, ja to idem asi cez skúsenosti viacej hovoriť, hej, ako vidím. A presne, lebo ja som presne bola v tom bode, kedy som chcela svoj krok urobiť v života, lebo som potrebovala zmenu. Vyzývalo ma to, že k cestovaniu napríklad, hej. Veľmi tam bola túžba cestovať, vedela som, že áno, že idem. Ale zrovna som bola rozjedená, lebo som s bývalým partnerom cestovala veľa a ja som bola len taká, som zamrzla, že OK, tak ja teraz nemôžem cestovať, lebo čo, proste to sa vyžaduje, aby som išla cestovať s niekým. Kamarátku takto nenájde, kto vyšiel za mnou, bol so mnou na 3 mesiace alebo niečo, ja že tak ja to musím čakať na to, aby som žila plnohodnotne a ten môj sen, ten môj život a násilne niekoho. Potom som tak zamyslela nad tým, že vieš, ty si fakt ideš hľadať niekoho iba kvôli tomu, aby si mohla s niekým cestovať, aby si tam mala ten pocit. A ja že no nie. A vtedy som si kúpila letenku napríklad aj sama, lebo som pochopila, že nie, to vôbec nie je o tom niekom inom, ale že naozaj tie kroky, presne to, čo túžite, ten život mať, presne, že zhmotňujte si to, robte tie kroky. To je tá výzva do toho všetkého, hej, presne, že žiť ten život a tam sa to potom bude krásne ukazovať, hej. Presne tak, ako si vravela, tá akceptácia toho, že tí ľudia, niektorí partneri tam prídu, aj aby nás niečo naučili, to je tiež veľmi silná vec a nebrať, lebo veľa napríklad ľudí bere aj žien, teda aj chlapov, ale viacej žien, že fú, a teraz som premerenila 4 roky života, to som úplne, že stratila čas môj, hej. Toto keď počujem, ja pozerám, že a to ti akože nič nedalo a že a pozerám, že nie. Takže naozaj, že každý jedno, nech je to naozaj stretnutie, že nech je to randenie na 2 mesiace, alebo vzťah na 4 roky, len sa, že pozrieť sa, že áno, čo to odovzdalo, hej. A každý ten vzťah, to spojenie vám niečo dá, tak ako kamarátsky vzťah, tak práve aj partnerský vzťah. A len presne tá akceptácia, že každý vzťah je tu na niečo, nie je, že zlý a dobrý. Ten finálny je ten finálny, hej. Ale k tomu finálnemu sa možno dostaneme presne cesty. A keď sa vyhýbame niektorým možno vzťahom, že utekáme od toho, lebo toto, nie je to o tom, že by som sa mala nútiť do toho vzťahu, že násilu. V tom prirodzenom okamihu to bude, že áno, toto je ono. Ale keby presne utekáme možno cez niektoré si neprejdeme, tak my si oddelujeme toho finálneho, čiže ísť do toho s takou pokorou asi do všetkého. A z tej prítomnosti naozaj byť a nepýtať sa, že nechcem vedieť možno, že všetko. Čiže s tou odovzdanosťou a dôverou tomu vyššiemu vedeniu, celé je to vlastne o tom. A ako si povedala, že keď niekto povie, že je 4 roky stratené, pre týchto ľudí je fakt dôležité pochopiť, že ak sa nepozrú na to, čo ich ten vzťah mal naučiť, alebo nepochopia tie lekcie, tak si pritiahnu ďalšie a budú mať ďalšie 4 roky, hej. Ale neverím, že sú stratené, lebo ja neverím, že sú stratené, ale môžu ste z tie isté lekcie. Takže miesto toho, aby sme hovorili, že sme niečo stratili, pozrieť sa a naozaj si uchopiť, čo ma ten vzťah mal naučiť, čo máme ešte zmeniť, alebo pokiaľ na to človek nemôže prísť sám, tak je veľa sprievodcov, coachov, môžete sa ozvať aj nám, samozrejme. A my vás prevedieme otázkami k tomu, aby vlastne ste pochopili, že aké tam boli lekcie, aby ste si pritiahli niekoho iného do svojho života. Toto bol základ na mojej ceste, že som pochopila, prečo som si priťahovala svojich bývalých a shiftla som tie veci, uzdravila som, čo som mala a potom som si začala priťahovať iné typy, zdravšie vzťahy iných mužov. Ale to len preto, že som si urobila tú rekapituláciu a potom som aj poďakovala, že akoby energeticky, aspoň niekomu osobne, niekomu energeticky za to, že boli mojimi učiteľmi. Takže to si myslím, že je veľmi dôležitá kapitola v tejto časti. Presne tak, a to je ten ukazovateľ tej zmeny, lebo sú to zrkadlá. A to keď si, lebo toto si všímam napríklad ja tiež na sebe, v minulosti, akých ľudí som priťahovala, naozaj ľudia, ktorí riešili nejaké témy, boli takíto. A teraz, v poslednej dobe, akože cez tie vzťahy sa mi veľmi veľa ukazuje. Nechcem to ani nazvať, že vzťahy sú randenia cez stretnutia, by som to tak povedala. Ale tá si človek naozaj ukazuje, že dobre, toto niekedy nebolo možné v mojom živote a zrazu ja si prirodzene priťahujem takých ľudí, takých mužov, ktorí túto vlastnosť tam majú a je to plne ukotvené tam, hej, a že naozaj je vidieť, že ja keď vnútorne pracujem, mne sa to veľmi ukazuje cez práve vzťahy, lebo ja som si tiež vnútorné bezpečie napríklad veľmi ukotvovala, liečila som si to práve tu na Bali, tieto rôzne veci, hojnosť a podobne a potom zrazu ja som začala priťahovať takých ľudí do života, že normálne pozerám, že
wow, to ako ozaj, tohto som si ja pritiahla do života. Nie je z toho nič, že bol to skôr ten taký ukazovateľ toho, že áno, je to reálne v tvojom poli, tá frekvencia toho tam je už uzdravená, lebo je to tam uzdravené aj u neho a ja že no tak toto je krásny ukazovateľ. Čiže podľa mňa aj práve, že randenia sú veľmi pekné ako keby veci, že aj neviem ako máš ty na to pohľad alebo ako to vnímaš, ale za mňa keď akože je to asi, dobre, viacerých strán sa asi na to pozrieť, ale v nejakom štádiu ako keby života podľa mňa aj to randenie veľmi ukáže, čo aké časti ešte treba akoby že uzdraviť a aké nie. Nehovorím teraz, že na ako keby, lebo mňa sama energeticky potom nevládza, že napríklad keby teraz mám 3 mesiace v kuse len randiť a teraz idem s týmom, teraz s týmom, ja mám úplne potom chaos z toho, ja som proste, že ja vlastne tým pádom neopisujem už nikomu, lebo mám chaos úplne a energiu strácam. Ale v určitej časti môjho života, na pár týždňov, dajme tomu, že len naozaj, že týždňov, to bolo veľmi dobrým ukazovateľom toho, že v akom štádiu som a ukazovalo mi to tie moje vnútorné procesy. Máš pohľad na toto? Ja si myslím, že ako so všetkým tam ide o ten zámer a to prečo to robím. Takže pokiaľ moje prečo je to, že sa vlastne viac cez tí ľudia aj seba spoznávam nejakých zaujímavých ľudí a prirodzene si vymieňame nejaké znalosti a tak ďalej, je to v poriadku. Pokiaľ to robím z toho, že som osamela a idem si niečo doplňať, tak to nie je až tak v poriadku. A jedna vec je randenie, druhá vec je intimita. Mňa to pustilo do pár rand za posledné mesiace, ale ako keby ma to tak naviedlo, že tam sme si vymenili opäť nejaké znalosti, niečo sa tam muselo prebehnúť, ale už za tú čiaru, tú intimitu, už som to nepustila, lebo keď sme spojené so sebou, tak cítime, že toto nie je tá osoba. A teraz už ma to ani do tohto bodu nepúšťa, lebo už tam cítim niečo určitým smerom, takže všetko som si potrebovala vyčistiť a všetko som si musela uzavrieť a neviem, či do tohto úplne teraz pôjdeme, ale ako náhle už cítime, že je blízko ten náš divine counterpart, tak to vedenie je také, že všetko pouzatvárať, všetky bývalé vzťahy, všetky randenia. Mne to tam tak vyskakovalo, je úplne, že najprv som sa ísť do toho, že však len to nechám, neodpíšem, nie, som to tam dala do archivovaného a nechám to tak. A to bolo vtipné, lebo toto je zo života. Naša kamarátka, vieš, nám posielala vlastne určité informácie a stále to isté meno tam hádzala a ja, že vesmír, že stále mi to tam chodilo, že vráca k tomu menu a že však nič som nemala s tou osobou intimne, tak čo, nemusím to, nie musíš. Takže potrebovala som vlastne napísať tú správu, uzavrieť to, aby to bolo fakt čisté, aby som tam nemala žiadny plán B, čo som ja kedysi zvykla mať, takže teraz nemám nič, všetko som musela uzavrieť a myslím si, že toto je ten ďalší stage, takže áno, to randenie tam môže byť na určitú dobu, kedy ešte potrebujeme stretnúť nejakých ľudí, ale potom opäť my cítime, keď je ten bod, že stačilo a teraz všetko uzavriem, aj čisté pole, aj na tej komunikačnej stránke, pretože aj keď tam je tá intimita, predsa len pokiaľ druhá osoba tam má ešte nejakú nádej, že mohli by sme spolu byť, tak tam nie sme úplne čisté, takže to potrebujeme uzavrieť, nech sa tá ďalšia osoba tiež slobodne keby poberie iným smerom a vtedy už je ten priestor čistý, otvorený len pre tú jednu osobu. A to už keď ideme do toho finálneho vzťahu, potrebuje byť totálne čisté, takže... A že cez tie randenia mi tam presne prišlo, ako svojím spôsobom tiež na určitú dobu v nejakom štádiu, že sú tiež dobré. Iba to chcem povedať, lebo keď, ja to tak hovorím, keď napríklad na seba hodnotu. Veľmi sú dobré randenia na to, aby žena získala seba hodnotu. Lebo nestane sa aspoň to presne, že príde teraz jeden muž, žena, ktorá na seba hodnotu tam nemá ako keby nejakú veľkú, príde nejaký muž, ktorý povie pár slov a ona už úplne, že no proste hej, a nie je to vôbec on bol proste pár zdvorilých slovíčok a už proste žena je z neho pár. A práve aj to randenie dodá v tom, že zrazu vidíš, že tú svoju hodnotu, že áno, ale je to úplne v poriadku a ľudia ako keby vidia to, kto som, čo som a tam sa dokáže ako keby už viacej aj ona škálovať, kde sa cíti dobre, kde sa necíti dobre, čo je pre ňu, čo nie je pre ňu, lebo my veľakrát máme presne takéto, že naozaj, že niekto príde a my v tom, ako sme úplne z toho páv, my tam tie red flags ani nie sme schopné vidieť, alebo ich úplne tak ignorujeme, také neviem, to ani nie sú, že ružové okuliare, to podľa mňa sú zatieni, neviem aké, a tak sú.
A zrazu presne, ale to je práca na sebe, hej, to som teraz vypichla ako tú jednu časť toho, tá seba hodnota, lebo tá je veľmi, veľmi dôležitá pri tomto. A zrazu keď my zistíme, že, ale ja mám možno nie veľakrát ženy, že ja mám na viac, uvedomiť si, že my máme na viac, neuspokojiť sa možno s tým málo, lebo čo ak náhodou nič lepšie nepríde, jasné, že príde. Len si proste úplne, že pustiť to niečo, zase tá dôvera tam, že ja keď niečo pustím, vždy príde to niečo lepšie, vždy príde to niečo lepšie. Takže len si toto uvedomiť a preto mne veľakrát akoby pomohlo raz za čas, keď som, lebo ja na Slovensku to som vôbec, že ja rády som mala, že vôbec žiadne, ja som bola, že práca, ja, môj voľný čas a to je všetko vlastne, hej. A raz za čas, keď som práve že na rande tam išla, lebo ja som už mala v hlave to, že ten muž, ja si predstavujem život inak, aj to priznanie si, že ako si predstavujeme život. Lebo pre mňa to už nebolo také, že dobre, tak teraz raz za rok ideme na dovolenku a to je to jediné a teraz tu budeme mať domček a vlastne už budeme si zakladať rodinu. Pre mňa to neboli, ja som si akceptovala to, že ja si predstavujem život inak. A ja som sa už nevedela som si predstaviť, že dobre, možno by prišli taký partner, kde by som bola ako keby taký tie zlaté, je to bola zlatá klietka, lebo na vonok to vyzerá úplne dokonale a ja viem, že by som sa jedného dňa zobudila, možno by som mala deti, už s tým možno nie, ale ja som si uvedomila, že ja by som bola jedného dňa veľmi nešťastná a vlastne by som bola úplne, že toto nechcem, toto nie je môj život. A ja som si to vlastne, kde som sa tam zamotala ale toto mi vlastne randenia aj ukázali, že raz za čas na tom Slovensku, keď som už išla na to rande, tak som si uvedomila, že ja to normálneho takého ako keby chlapa, že to tam nie je, lebo ja vždy som z rande odchádzala, že wow, ja som naozaj iná, ja som fakt výnimočná, ja som naozaj toto, ja som odchádzala s týmto pocitom a že kým nenájdem toho človeka, ktorý bude vedieť ohodnotiť, kto som ja, tak to proste dotedy to nebude ono, hej? Lebo veľakrát, keď som, no teda všelijaké, akože keď to tam boli a no, takí tí akože slovenskí, klasickí, ako keby tí muži, nie je to len pre mňa. Nehovorím, že to je zlé, len pre mňa vedela som to, že áno, nie je to ono. A ja som to akceptovala a teraz presne som na Bali a je to úplne, bude to niečo iné a to som si toho vedomá. Ale keď sa zmením a budem cítiť, že presne chcem takéhoto klasického, ale budem to vnútorne cítiť, že je to v mojom súlade a že som možno len pripravená na to a že som v súlade presne s tým, že býva na Slovensku, býva niekde v rodinnom dome na dedine tam, alebo v meste a čokoľvek, ale ja to vnútorne budem cítiť, že to tak to tak bude a budem šťastná, ale nebude to z toho, že som sa tu zasekla, ale z toho, že áno, to je ono. Hej, tak ono opäť, ten vzťah nám má pomáhať raz a nesťahovať nás. A ono to nie je, že niečo je dobré alebo zlé. Každý má ten životný štýl úplne iný, každý človek je úplne iný, je to v poriadku. Ale ty sa nemôžeš, hlavne keď prichádzaš s témami s rôznymi duchovnými a ten náš život naozaj nie je úplne normálny. A normálny akože človek, čo žije len štandardný život, by s nami asi nevydržal. A bolo by to fakt nesúmerné. No a ja úplne chápem a rozumiem, čo ty hovoríš, pretože hlavne, a to už je dlhšia doba, ale keď som radila v Európe, lebo to je fakt iné, lebo tu na Bali väčšinou stretneš, nie väčšinou, ale stretneš tu ľudí, ktorí sú tak podobne naladení. A ja som im začala hovoriť moje príbehy, tak oni všetci, že wow. A ja, že aké wow. A teraz, keď som stretla jedného muža a začal mi hovoriť o jeho príbehy a si hovorím, že my sme jeden viac šľahnutý než druhý, že to je perfektné, nie? A práve o tom to ide, že vlastne sa aj v tej nenormálnosti, že keď sa mečujeme s tým človekom, tak to je neskutočné a pre mňa veľmi vyživujúce, lebo to je môj život a je to v poriadku, mám to takto rada. Takže áno, toto určite vnímam ako dôležitú časť. A zároveň, keď si hovorila o tom randení, mňa napadlo, že som počula o jednej koučke, ktorá učí, že keď žena randí, mala by randiť naraz s viacerými mužmi, s nejakými 5-6, kvôli tomu, aby vlastne nedávala tú pozornosť len na jedného, aby ju to nestiahlo. Ja neviem, mňa táto téma akože vôbec nesadla. Za mňa je to zase o tom, že, ale každý môže mať svoj názor samozrejme, môj názor je taký, že ja keď mi prišiel do života nejaký muž, tak skúmam, čo mi ten vzťah, to spojenie má priniesť a najprv si to uzavriem, až potom sa otváram niečo inom. Ja si osobne neviem si predstaviť ten chaos toho, že by som stretávala viacerých mužov a asi by som nebola OK ani vo vzťahu, keby sama k sebe. Že pre mňa je hlavne dôležité, pre každú ženu by malo byť, ako sa cíti sama
k sebe, aký má ten vzťah k sebe, lebo podľa toho sa k nej budú správať aj muži samozrejme, takže ty aj keď si uvažuješ, že máš super rande, tak to sa len ukazuje to, že si spravila veľkú prácu na sebe, máš tam lásku k sebe, tým pádom tá starostlivosť prichádza aj z externého a od tých mužov k tebe, lebo ty si ju dala opäť. No a pre mňa, ale pre niekoho to môže byť dobré, hej, že má tých viacerých mužov, ak to je v súlade s danou osobou, ale pre mňa napríklad nie, takže toto ma tak napadlo, že ako to máš. Do tohto mi napadlo tiež tá vec, lebo tiež som o tomto počula, je to vlastne o vzťahových väzbách, keď má niekto práve, ako sa vlastne volá väzba, kedy si tu máš, že ideš... Anxiety, áno, úzkostná, hej. Keď má človek, že úzkostnú, tam sa to práve, že si čítala a tiež tam bolo, že keď má človek úzkostnú väzbu, že teda ide a veľmi ako keby dopredu, takže takže vtedy práve by mala keby tú pozornosť na viacerých partnerov a že to tam dokáže ako keby potom viacej, že uniesť, hej, toto. Ale ako, čo si ja myslím, hej, alebo môj názor, alebo jak to tiež cítim, je to, že toto by som práve, že ja, to nie je pre mňa tiež, lebo tiež ako mám taký ten pocit, že viem, že keby mne toto isté chlap urobí, že on vlastne tam má 3 iné ženy počas toho, ako my sa už spoznávame a že už tam začína niečo, tak ja viem, že proste mne by to neurobilo dobre. Čiže presne, a toto ma napadlo, že nerob to, čo nechceš, aby robili tebe, lebo potom ženy idú, vieš, že oni radia s viacerými, alebo nie že on radia, ale si píšu, alebo flirtujú to energeticky, niekedy ženy si neuvedomujú, ako flirtujú. A potom ich príde do pola muž, alebo aj cez tie aplikácie, ktorý vlastne sa stretá s viacerými a on je taký a onaký, prečo má viac, ale vlastne tá žena sa nepozrie na to, že robí to isté a že si vlastne pritiaľa svoje zrkadlo, ale začne riešiť to, aký je on. A preto, ak chceme človeka, ktorý je vlastne zameraný na jednu osobu a najprv preskúma to spojenie, tak to musíme najprv robiť my. Presne tak. A zároveň, že to je to, lebo oni to radia kvôli tomu, aby ten človek sa nezlakol. Ale za mňa to je také, že to už je divadlo. Akože je to divadlo, že je to presne s tým človekom, že on keď je ten pravý a on má nás ustať, tak nás ustane, lebo on našu intenzitu zažije. A my keď ukážeme tú intenzitu na začiatku a on sa zlakne, tak no tak OK, tak nie si to ty, tak príde ďalší, hej. Čiže prečo sa máme zmenšovať kvôli niekomu, aby sa nezlakol? Keď sa zlakne, tak to nie je on. To si uvedomte, že hej, že nezmenšovať sa, proste byť samou sebou. Mne sa tak páčilo to, že ja som, keď som si uvedomila presne, že to som, čo som, ja som začala robiť to, že na prvýkrát, na ktoré som ešte sa zvyšovala ako keby, že tú moju šľahnutosť, hej, že prirodzene možno som úplne, že taká, že uzemnejšia, ale ja som ešte tak, že, ale vieš to, že ja robím spirituálne, aj robím toto, a vieš, že pomaly ja som tam za seba robila ešte niečo ako im viacej, lebo viem, že keď sa nezlakne toho, tak potom zrazu, že OK, je to v poriadku, hej, čiže ja som sa už nezmenšovala, ja som sa skôr ešte, že dobre, ale uvedomuj si toto, a proste ukázala som tam ešte viacej, ako keby som ešte to tak, hej, čiže to som robila a tam to bolo presne tá ukážka toho, že keď sa zlakne, tak to nie je on, presne samozrejme. tak. Ale tie masky a toto, ja vnímam, že to ľudia robia, ale ja keďže som efektistka, tak si poviem, že ja nebudem strácať čas tým, že sa hrám na niekoho, na čo by som to robila, potom čo pol roka by sme randili, potom sa aj tak ukáže pravá tvár a padne to. Nie, od začiatku autenticky som takáto a buď sa v tom spojíme, alebo sa v tom nespojíme. Ale ja už neopustím seba kvôli tomu, aby som sa naškatulkovala do niekoho, vlastne zmestila do niekoho škatulky, alebo ako to povedať, tak podľa mňa tá úprimnosť a autenticita to je práve to, čo pritiahne zdravý vzťah zdravého muža a tá maska pritiahne ďalšiu masku, takže... Presne, a tá autenticita naozaj, akože to sú, keď si človek uvedomí svoju, ako keby svoju sebahodnotu, tak tá autenticita to je naozaj taká vec, že zrazu to nie je také, že na tom rande, hej, také, že a teraz sa netvári takto ako elegantná žienka, neviem niečo, ale to sú naozaj také veci potom, že ale toho človeka to naozaj baví a to práve ho priťahuje, lebo presne ste potom úplne, že iné, že úplne tá inako sa tam ukáže a to je presne to, lebo ja som, to som si teraz spomenula niečo, pre niečo to tak je, Reelsko mám jedno tiež na Instagrame, kde som vlastne spomínala to, že zberatelia, keď sú, hej, napríklad mince, čokoľvek, oni nehľadajú tú mincu, ktorá je rovnaká ako ostatné. Koľko dvojeuroviek máme všelijakých, ktoré sú úplne rovnaké. A my sa snažíme byť tie dvojeurovky, ktoré sú úplne rovnaké, ale oni hľadajú ten, kde sú tie výnimky, to úplne niečo iné.
A my sme práve to, že uvedomiť si, že tá naša autenticita, tá naša inakosť je to, čo úplne ten ocení. A zrazu, že to hľadá, to niečo. Že uvedomiť si, že áno, my sme tie zberateľské mince a ukázať sa naplno, kto sme, čo sme. Jasné, že netreba brať naše traumy a bloky, že toto som ja a ja sa už nebudem meniť, hej. Nie, skôr ísť do tej prirodzenosti, do toho spojenia same so sebou, to neznamená, že sa nejdem teraz venovať svojej práci na sebe a že to iba odkladať, že nie, toto som ja, ale do toho spojenia ísť do tej, nechcem to povedať zdravosti, lebo sme zdravé, ako to, do toho, kto sme. A tam vlastne to, kto sme, tak také sme už. To není, že tu mám takú traumu, tak preto, hej, som takáto, tu mám toto, nie, toto sme my. Určite. A keby som to teda zhrnula, takže tá autenticita určite priťahuje, a aby bola žena v tom flow tej prítomnosti. Toto je tiež určitá vec, ktorú sa učíme, pretože veľakrát ideme do tej kontroly a snažíme sa vedieť, ako to je a toto robí aj mne problém ešte. A keby sa uvoľniť fakt, že 100% do tej dôvery, do toho načasovania, lebo keď sme fakt tej ženskej energii, tak to len nasledujeme a nepotrebujeme to všetko analyzovať. A teda ešte sa chcem vrátiť späť k tým zoznamom, aby ste ich teda, ak máte napísané, pustili, odovzdali to Bohu, nech vám ukáže tú osobu, ktorá má prísť. A zároveň, aj keď sme hovorili o tom, že je dôležité stelesniť všetky tie emócie a to, koho si chceme pritiahnuť, zároveň niektorí, čo som si všimla, sa začnú blokovať tým, že pokiaľ nebudem tou osobou, tak nechcem nikoho v svojom živote. Ale toto tiež nie je úplne správne, pretože každý máme ten príbeh iný. Niekto to môže mať tak, že tie posledné bodíky a ten rast pôjde s tým Divine Union, s tým posledným a navzájom sa budú ešte doliečovať a vlastne asi s každým, lebo neviem, či v tomto živote sa dostaneme úplne do bodu osvietenia, takže vždy tam bude nejaký ten rast, vždy. Takže my ak si povieme, že ja sa otvorím randeniu alebo nejakej osobe, až keď budem v nejakom bode, možno, že v tom bode nikdy aj nebudeme v tom živote, alebo sa do toho bodu máme dostať už s tou osobou. Takže zase si neblokovať tie veci, lebo toto je myseľ, toto je racionálna myseľ. A sú to strachy, sú to ochrany, je to nedôvera. Pretože ako náhle verím opäť Božie vedenie a načasovanie, tak si poviem, Bože, otváram sa, nech príde to, čo je pre mňa teraz správne. Ak teraz mám stretnúť osobku, ktorá je tá finálna, mám s ňou dokončiť tie liečenia, je to OK. Ak je to ešte niekto pred tou poslednou, tak je to tiež OK. Ak to nie je nikto a mám si to ísť sám, taktiež. Ale otváram sa všetkým možnostiam a nebudem si tu ja myslou nastavovať, že takto to je alebo nie je, ale odovzdávam sa. Presne. To odovzdanie, to je krásna vec. Dobre, ja si myslím, že sme to dneska celkom dosť pokryli. Áno, čiže pocite, toto ešte posledná vec teraz mi napadla. Počúvajte svoje srdce, pri každom, to je váš kompas, proste vnútorne, čo cítite pri tom človeku, to je váš kompas. To ako sa, to není o tom, že keď si niekoho stretnete, keď sa vás niekto pýta, presne veľakrát, že a čo je tvoj typ? Túto otázku ja som počula, že za poslednej, lebo keď človek žije takto a spoznáva ľudí. Keby ľudia videli všetkých mojich bývalých, tak by povedali, že ja tak nemám. Lebo každý akože iná kultúra, vždy všetko proste rozdielne. A ja, že tu vôbec netuším, že aký je môj typ. Ale dobre, tak čo? A ja, že ja sa pozerám presne, toto si napíšte kľudne na papier, ako sa pri tom partnerovi vy chcete cítiť. Ja sa vždy hovorím, že dobre, ako sa pri ňom cítim? Cítim sa pokojne. Cítim sa bezpečne pri tom človeku. Nie, že je to umelo, že bezpečie, ktoré on mi dáva, ale to moje bezpečie, ktoré tam už mám, tak tam stále je, hej? Lebo keby tam mi nervový systém nejako, že hore dole a nejaké moje neistoty, čokoľvek vyskakujú, tak asi tam nie je niečo v poriadku, hej? A že sa cítim uvoľnená, milovaná, že sa cítim, ja milujem a úplne, že sa tak rozlievam, až také úplne to rozliatie. A toto presne je ten pocit, to je ten kompas, že takto, keď sa cítim pri tej osobe, to je ono. A ešte nezabudnúť, keby tie pocity, keby pracovať s tým. Presne, že nie je to len také, že ja celý život na sebe nepracujem a zrazu ja prídem a očakávam toto. Nie. Presne, tam cez tých, ako keby tých stretnutí, ktoré boli mimo toho partnerstva, tak sa mi ukazovalo veľmi veľa a ja som si poriešila presne tie veci, aby som to v sebe si dala, doplnila a potom to môže ísť a
Lebo potom vidíme akéby tú osobu ako tú nabíjačku, ktorá nám dáva tú elektriku, akéby tú lásku, tú pozornosť. A ako náhle sa vzťah rozpadne, tak nám príde, že sa nám rozpadáva celý život. Lebo sme si mysleli, alebo sme si spojili to, čo k nám prichádzalo s tou osobou. A pritom tá osoba nám pomáha to možno otvoriť v nás, ale tam ani nejde o tú druhú osobu, tam ide o to, čo máme v sebe a my sa tým všetkým veciam dokážeme dostať, lebo oni sú stále v nás. Niekedy to nevidíme. Takže to by som to asi tam dneska ukončila. Áno, a téma vzťahy bude ešte určite nejaká aktuálna, či už randenia rôzne, nejaké zážitky, bývalé vzťahy, čokoľvek, čiže aj vy, ak máte otázku akokoľvek ohľadom či už vzťahov alebo niečo iného, nám napíšte komentár, my vám na to s radosťou odpovieme. Keď je nejaká téma, ktorá vás zaujíma, tak napíšte nám ju, lebo vieme potom, že do akej sféry sa trošku pozrieť viacej. Čiže ďakujeme za vašu prítomnosť tu. Ďakujeme. Áno, a práve šťastnú cestu vo vzťahu. presne tak, stretnúte sa tým pravým a užívajte si každý ten okamih tej svojej cesty. A spojte sa s Bohom, precíte tú lásku, ktorú máte v sebe a ktorá vám prichádza od Boha. Naplňte sa tým a potom to bude všetko inak. A bude to ešte väčšie a krajšie. Ani si teraz neviete možno predstaviť, aké to bude. Ahojte. Ahojte.